Chcete sa pozrieť na ľudské telo, ako ho videl geniálny Leonardo da Vinci? Unikátna publikácia Anatomický atlas skúma Leonardove kresby v kontexte a s komentármi najlepších odborníkov. Môžete si tak pozrieť plod v otvorenej maternici, metódu rezu srdcom, štúdiu ciev a dýchacej sústavy alebo pitvu ramena a pliec. Jedinečný zmyslový zážitok. Kniha pozostáva z 300 obrázkov reprodukujúcich kresby v ich skutočnej veľkosti, ktoré sú doplnené umeleckým komentárom popredného znalca Leonarda, emeritného profesora Martina Kempa z Oxfordskej univerzity, ktorý ilustruje jedinečnosť ťahu a rafinovanú figurálnu transpozíciu. Zatiaľ čo jeden z popredných talianskych anatómov, profesor Mario Rende z univerzity v Perugii, analyzuje význam z medicínsko-vedeckého hľadiska a odhaľuje poznatky, metodiku výskumu a experimentálny a analytický prístup Vinciho génia. Ide o unikátne dielo, ktoré je kombináciou umenia a anatómie. A samotní odborníci na dielo Leonarda da Vinciho tvrdia, že im pomohlo lepšie vstúpiť do mysle génia a pochopiť, ako k nám prehovoril cez svoje kresby. Aj preto sa vydavateľstvo IKAR rozhodlo vydať knihu, keď prišla takáto ponuka z Talianska, rozšíriť Leonardovo dielo o jedinečnú publikáciu. Tento projekt vo svete je veľmi populárny a ľudia radi sa vracajú ku kresbám Leonarda, tak sme okamžite povedali vo vydavateľstve, že ideme do toho. Je to už 7. zväzok, ten prvý sme spoločne vydali v roku 2015, takže už 8 rokov úspešne spolupracujeme. A sme radi, že môžeme ako vydavateľstvo Scripta Maneant priniesť tento vzácny klenot aj sem na Slovensko. Pergamen použitý na väzbe je zo Španielska a opracovaný podľa postupov používaných v 16. storočí. Celú knihu tlačili a kompletizovali v Taliansku. Anatomický atlas si môžete objednať iba na stránke www.luxusnaknižnica.sk, pretože ide o exkluzívne, ručne viazané vydanie v limitovanej edícii 250 očíslovaných výtlačkov v slovenčine.